Ahojte, vítajte pri dnešnom videu. Dnes sme si pre vás pripravili videjko s týmto líčením, ktoré na mne môžete vidieť. Je to také líčenie podľa mňa vhodné do školy, alebo aj kľudne na bežný deň alebo do práce, pokiaľ nechcete nosiť príliš veľa make-upu, ale taktiež nechcete chodiť ani nenalíčené. Najväčší dôraz som kladla na líčenie pleti, pretože to si myslím, že je úplne najdôležitejšie. Líčenie očí som nechala potom také jemné a taktiež som nechala jemné aj pery. Pokiaľ sa vám naše videá páčia, nezabudnite nám ich komentovať, lajkovať a nezabudnite nás odoberať. Ikonku na odber nájdete dolu pod videom alebo v tomto rohu videa. No a samozrejme si nezabudnite zapnúť notifikácie, to je taký malý zvonček vedľa odberu, aby ste boli informovaní vždy, keď pridáme nové video. To je na teraz všetko a poďme sa pozrieť na tento rýchly tutoriál. Ako prvú som naniesla hydratačnú bázu. Nasleduje korektor, ktorým zakryjem nedokonalosti. Keďže dnes nebudem používať vysoko krytý make-up, zakrytie nedokonalosti pred jeho aplikáciou je dôležité. Ja som si na to vzala tento 2 v 1 korektor od Bodyography, ktorý je krémový, ľahko sa rozpracováva a má veľmi dobré krytie. Na jeho aplikáciu používam blending brush. Korektor vždy najprv klepávacím pohybom zapracujem a potom ťahavým pohybom stratím. Ako vidíte, používam tmavší odtieň, ako je odtieň mojej pleti. To preto, že na celom tele mám nanesený samoopalovací krém, no na tvári nie. Pokiaľ máte peknú pleť, úplne vám postačí tento krok a nemusíte už ďalej aplikovať make-up. Korektor aplikujem na všetky nedokonalosti, ďalej na okolie nosa, pretože tam mám začervenané miesta, taktiež len do vnútorných kútikov očí. Ako vidíte, korektor sústredím hlavne vo vnútorných kútikoch, ktoré môžu byť zafialovelé alebo zamodrelé. Nestiahujem ho príliš pod oči, pretože by sa mi mohlo stať, že sa mi bude zlievať do vrások. Taktiež ho aplikujem do vonkajších kútikov úst, pretože tam mám tmavšie miesta. Ďalším krokom je make-up. Ja som dnes zvolila taký, ktorý má nízke krytie a pleť mi len jemne zjednotí. Myslím si, že do školy alebo do práce je toto ideálne, pokiaľ nemáte radi príliš veľké krytie. Pokiaľ máte problematickú pleť, určite by som stavila na vysoko krytý korektor a make-up s trochu menším krytím. Make-up aplikujem na pleť po sekciách, nikdy nie na celú tvár. To mi zabezpečí, že make-up mi neuschne príliš rýchlo a bude sa mi ľahko rozpracovávať. Make-up taktiež aplikujem do okolia očí, pretože som tam nenanášala korektor a teda nebudem tam mať zbytočne veľa vrstiev. A taktiež nezabudnite, že make-up musíte prepojiť aj s krkom, aby vám nevznikol efekt masky. Moja pleť je zmiešaná, to znamená, že T-zónu mám trošku mastnejšiu. Práve preto som zvolila tento make-up od Bodyography, ktorý je bez olejov, to znamená, že moju pleť zbytočne nezamastí. Ďalším krokom je púder. Najprv malým štetcom aplikujem púder pod oči na zafixovanie make-upu a taktiež na očné viečka. Potom si beriem väčší štetec, ktorým zapracujem púder na zvyšok tváre. Chyba, ktorú robí veľa ľudí práve pri aplikácii púdru je, že používajú príliš veľké štetce na príliš malé oblasti. Pokiaľ by som použila tento veľký štetec na oblasť pod očami, nešlo by mi ju poriadne zapudrovať a make-up by sa mi tam zlieval. Púder je taktiež dôležitým krokom, aby vám make-up vydržal. Teraz idem na líčka. Aplikujem ich pomocou Duo Fiber šteca, ktorý má krátke a dlhšie štetinky. Práve to mi zabezpečí to, že líčka budú pôsobiť prirodzene a nenanesiem príliš veľa produktu. Aby som tvári dodala trošku opálenia, používam bronzer. Ten aplikujem opäť Duo Fiber štetcom, tentokrát väčším. Ako vidíte, aplikujem ho na líca, čelo, nos a bradu. Nie som s ním veľmi precízna, nemýlte si bronzovanie s kontúrovaním. Bronzovanie slúži len na to, aby ste do tváre dodali troška tepla a farby. Ďalej ideme na rozjasňovač. Ja dnes používam kaviarový rozjasňovač od značky Wonder 2. Je síce krémový, no skvelo funguje aj na už zapudrovanú tvár. Prstom vklepávam malé množstvo rozjasňovača na vršok lícnych kostí, na dobočie, pod najvyšší bod obočia, nad hornú peru, na stred nosa a na stred brady. Týmto docielím, že celý make-up bude pôsobiť zdravo a sviežo. Pokiaľ máte výraznejšie vrásky, napríklad v okolí očí, neodporúčam tam aplikovať rozjasňovač. Taktiež pokiaľ máte mastnú T-zónu, určite neaplikujte rozjasňovač na bradu. To
Ďalším krokom je obočie. Ja som zástancom toho, že na bežný deň stačí obočie prečesať len zafarbeným gelom s vláknami, ktorý vám obočie zafarbí a opticky zahustí. Samozrejme, pokiaľ nemáte také husté obočie ako ja, bude potrebné, aby ste si dopomohli nejakým iným produktom. Ak neviete, ktorý produkt je pre váš typ obočia ten vhodný, v pravom hornom rohu vám necháme odkaz na naše video, v ktorom sme vám predstavili všetky produkty od značky Wonder Tool. Tam vám pomôžeme vybrať si ten správny. Ďalším krokom je maskara. Ja som zvolila maskaru od značky Wonder Tool, ktorá vydrží naozaj všetko. Je dokonale vodeodolná a otieru odolná. Pokiaľ teda hľadáte maskaru, ktorá sa mi prežije celý deň a nenapadá vám pod oči alebo sa vám nikde nerozmaže, tak toto je ona. Obrúskom odstraním spier, make-up a púder. Na pery používam krémový rúž od značky Bodyography. Tieto rúže majú nielen pekné farby, ale pery aj vyživia. Okrem toho, ich lepkavejšia konzistencia im umožňuje vydržať na perách dlhšie, dokonca vydržia aj jedlo. Aplikujem malé množstvo rúžu na stred pier a prstom ho rozklepkám po perách. Pokiaľ máte v okolí úst už nejaké tie vrásočky, odporúčam použiť kontúrku. No a posledným krokom je už len fixácia make-upu a na to používam fixačný sprej. Dúfam, že sa vám dnešné video páčilo. Určite nám dajte vedieť do komentárov, čo by ste chceli vidieť na budúce.